štyri vajcia. Chcem na obed šunku a štyri vajcia. Pečiu peč, kto mu zjem? Pečiu peč, kto mu zjem? Mamička! Čo tak smrdíš? I voda na mne ide, už som sa mesiac neokúpala. Čo? Uhni! Kaj? Choď von, jak sa okúpeš, posmrdíš! Ešte raz mi zoberieš šampón. Koho ťa pobijem, že sa posereš? Dobre, mami. Chodí potrebu po mi zima. Zima ide po chci. Ale rýchlo! Pojdeš nu drevo zarúbať, ohojen obiť, do peca, varíš, počula si? A vodu príde! Mami, už som všetko spravila. Chcem ti niečo povedať, ale nekrič. No čo chceš? Dobre, chod sama! Mami, ja chcem, aby si išla so mnou. Prosím, mami. Aspoň raz, mamička, poďme spolu. Poď, prosím. Daj mi pokoj.
Čo myslíš, dcerka? Ja! To je na jedna. Poďme, ideme. Nezobrala si lyže! To by si vôbec nedošla hore. No aj konečne. Mami, kto ide prvý? A kde prvý? Prečo to dole sa spustiť? Čo si sa zblaznila? Mama sa bojí výšek, mama sa bojí. Ja sa bojím? No sadni. Ideme, mamička! Ideme, dcerko! Pane Bože, ma pribelele! To bolo super! Moja vagina! Moje porza! Ja si nás volala pocit, čo sa nám stalo!